Odchádza vlak Benčína do Šaštína. Výšky a vrah, z Benčína do Šaštína, v kupe sedíš len ty a vrah, to sú tvoje hodnoty. A keď som išiel okolo banky s výplatnou pástou, že nejaká mi vyjde hypotéka, tak mi povedala pani, že garáž. A máme tu ďalší víkend a stretnutie s kým iným ako Marcelo Lukáč. Chcel si vyskúšať iný formát, tak tu máš iný formát. Toto je pre teba? Ty vole. Toto už je high level. Toto už áno. Si ma trošku nehal vydržať? Ako ty mňa minule. Ale nevraciam úder, len hľadal som ponožky v troch obchodoch v Leviciach. Chcel som také elegantné, keďže ideme do elegantného gymu. A v troch obchodoch v Leviciach som nekúpil normálne ponožky. Takže normálni ľudia, normálne problémy. Áno. A už si trošku načrtol, čo nás dneska čaká? Exkluzívne fitko vo Viedni. To som zobral noťaz, že ti chcem ukázať, že sú tam 3 tie John Reed. No to ja viem, to už mám naštudované. No. Ale tak necháme divákov v napätí. Jasne. Dôležitý odkaz je, že sme na pumpe v Tekovských Nemciach o 10 ráno, odkiaľ začíname a kam sa aj plánujeme za pár hodín vrátiť. A zvyšok bude prekvapenie. Zvyšok sa uvidí. No, takže jasné, že som čakal na teba. Si dosť vydržal, fakt. Som si urobil nejakú robotu. Koľká tá káva dneska? Ak dopio, tak druhé dopio. Ja druhé espresso. Toto máme dopio? Môžeme ísť na to. No, takže sme na mieste a prvej zastávky tohto tripu. Pred nami je First Centrum Šaštín Stráže, kde si ukážeme cieľ návštevy. Marcel, ty si mal k tomu aký komentár? Že sa mi ľúbi, že je to vedľa kostola. Že tu budú sami veriaci, priateľskí ľudia. A že tu bude výborná energia. No. Dobrý deň. Ideme, Marcel, hneď okomentovať to, kvôli čomu sme prišli. Toto je tvoj klenot, no. Aj keď asi hlavne by som si to chcel vyskúšať, ale kamo, tvoju mašinu tam dali a to som ešte nevidel takto. Ramena, takže Kokos, tak namodifikovať. Tak toto som ešte nevidel, tak takto správne. Ešte si vládol. No, takže rýchly vstup a hlavne ja som chcel navštíviť toto fitko kvôli tomu, že je tu takáto multiveža od Groom Sportu, a taká troška vyššia trieda, na ktorej si viete poskladať stanovišťa ako chcete, čiže napríklad asistované typy, zhyby laterálne. S tými povzdychmi to bude virál. No, čiže kladky a tak ďalej, je tu nejaká pack deck, takže za chvíľočku si všetko vyskúšam. Hlavne toto sa mi páčilo. Príťahy. Chlapi to tu prežívajú, atmosféra je dobrá. Bomba. Ideme aj hore rovno? Ideme hore. To bude virál. To chceš. Ja im tu spravím takú reklamu, že nejaké doživotné tantiemy by som mal mať potom. Akože Marcelo, ja som veľmi milo prekvapený, že čo sa zmestí do takéhoto malého fitka. Na dedinu bomba. Brutál. Fakt elegantné. Akože veľmi dobre vymyslené. Není to nejaké extra veľké, ale je to všetko.
Ale tých strojov tu je narvatých a kvalitných. A ten Grunnsport robí strašne veľké mašiny na lítka. To je obrovský stroj. A ja som ho potom chcel, aby mi dorobili Viking Press na to. Okay. Strašne to masívne, veľké. No. Tie materiály si vezmi. No dobre, a vstup by bol, ideme testovať, skúšať. Toto sa mi fakt páči, tento stroj má, proste znesie, je tam veľký rozptyl toho závažia, takže hladký chod. Lítka sú od Grunnsportu super. Súhlasím. Nie je to zlé, on je moc ohavný ten stroj, veľký. Svojím spôsobom nie je zle. Mne sa to žiada ísť trošku nižšie tam, kde to tak buchalo, ale asi som skúšal už aj lepšie. Hej, hlavne, povedzme si na rovinu, nie je moc estetický. Určite, keď to porovnáš s tými luxusnejšími značkami, tak tento nevyzerá tak pôvabne s týmito komponentmi tu, hej. Troška to vyrušuje, no. Jo. Ty vole, Už aj nasadanie je ako na kolotoč. breakdance, či čo to je ten... Nie si nadšený výrazovo, ale tu sa musím priznať, že máme s Marcelom také vážne kritérium, obzvlášť na stroje na brucho. A tá hlavná otázka znie, že či by si tam posadil svoju mamku. Sem veru nie. A keď je odpoveď nie, tak tým pádom stroj Škrtáme. sa škrtá. Marcel si chcel vyskúšať stroje od Hammer Strange na nohy, takže hodnotí, že je poctivý, robustný, veľký. Dobrý stroj. Nie je to zle, ale ani dobre. Nepotrebuješ tam mať tie lakte zohnuté. Lepšie sa mi ide klasický pack deck cez rozpätie. Nie? Súhlasím, není to úplne na škodu, ale základ asi úplne stačí. Ja som po dlhej dobe išiel tento stroj, si pamätám, podobný, keď som strašne dlho robil iba bench a potom som prešiel na takýto typ a nemal som väčšiu svalovku, ale od tej doby, ako som cvičil aj klasiku a aj tento stroj, tak za mňa už tých pár percent navyše nejakého ďalšieho stimulu nehrarov. Takže ideme asi Ďalej. na hlavnú časť dňa, by som povedal. Dobrá vec. Dobrá vec? Dobrá vec. No, Ľúbi sa mi to. diváci chcú viac. Diváci chcú viac, akože áno, toto je dobrý setup. Som zvedavý ale na ostatné tie stanovišťa. Vieš, jak to jazdí, tie kladky. No lebo za mňa, ja tým chcem nahradiť T-bar a aj všetky možné iné príťahy. Tak, toto je riešenie. Takže za mňa, aby bol dobrý chod, dobrý uchop a dobrá biomechanika pohybu, čo za mňa Toto bola spĺňa. super. Idem si dať ešte trošku ťažšiu váhu. Že pri tomto úkope so zapretím hrudníka
vieš sa zacieliť na zadné ramena a trapez a dajme tomu tento príťah, či už v kladke dole alebo príťah jednoručí kettlebellu, tak proste tam ideš hlavne na latissimus na chrbát no ale proste, že viacej alternatív tu není, hej. Môžeš mať kotúčové stroje, ktoré sú nepohodlné pre väčšinu ľudí. Za mňa toto je zatiaľ najlepšie, čo som ja osobne skúšal, čo sa týka stroja na ťahličky. Takže za mňa Grunsport, príťahy hrudníka v sede, takto super. Hej, aj ten remeň má taký hladký chod, je to super akože skonštruované. Za mňa si tam svoju mamku viem predstaviť, takže OK, prešlo. Môj highlight dňa bude biceps machine. Ktorý je tam skrytý za stenou. Áno. Ale čo povieš na tento detailík? Tak toto je pre Tomáša Považana. A keď sa naučím kola na hríbiku, tak toto bude ďalší level. Marcel, ťažká otázka. Toto áno. Počkaj. Otázka znie, že keď to Či by si tam... porovnáš s Gym Lackom, alebo Hammer Strengthom, alebo Lice Fitnessom, tak že či to stále prejde? Vieš čo, prejde, ale je tam málo percentný rozdiel v tej trajekcii, ako keby v tej hladkosti. Vidíš taký detail aj tu, že roztrapkané lánko, nevieme ako dlho tu je, ale detail, hej, že... Ale v zásade dobrý stroj s tým, že to je v kombinácii s tou väžou, šetrí ti to miesto. Dobre, ak je hlavná otázka, že či si viem na tom predstaviť Svoju mamku. pred letom robiť formu, OK. tak odpoveď je, že Spravíš formu. koľko si sa na tom dajú otrénovať pomerne kvalitne. Takže Vieš to tam aj 9 z 10. nabúšiť, je tam dozaj váha. Ešte som bol iba na 60-ke z 85. Za mňa určite back deck a fly, či jak sa to volá. Proste prsia, zadné ramena a dobre. OK. Dobre. Zatiaľ prešlo všetko. Potestujem aj ja. Toto mi chutí. Môže byť? Toto mi chutí, toto je super. No, takže skvelé je, že kľúčové stroje, ako sú tento pack deck a príťahy s opretým hrudníkom, tak zatiaľ prešli. Super. Ešte o 50 tehličiek navyše a 10 z 10. Áno, takže tu je mínus málo váhy, ale inak to je solidná mašina. Ocenil som, že tu je ten plech, pretože to nezničia ľudia od tých adaptérov, doživotná vec. To je to.
tam nedokonalosti. Vidíš už, koľko to setupuješ. Nechutí ti to. Je tam veľa nedotiahnutých vecí, že posed sa mi až tak nelúbi. Toto nie je dokonalé. To prehadzovanie hmotnosti. Celkovo tie uhly asi nie. Tu by som nešetril, tu by som si doplatil do niečoho solidnejšieho. Taký na kolene postavený mi príde. Akože ja som sa svojím spôsobom cítil dobre na ňom. Akurát, čo ma vyrušovalo, tak tie pokazané časti. Ale ako biomechanika a nastavenie sa mi išlo celkom dobre. Ale mám taký zatiaľ svoj názor na tie predkopávačky, zakopávačky. Od Tam doplatiť. tejto značky. Tam doplatiť do niečo lepšieho, podľa mňa. Takže highlight dňa podľa Marcela. Určite áno. Pred letom nesmie chýbať. Biceps Dôležitý curl. stroj pred letom. To bude silná recenzia. Vedel som, že toto bude trhák. Marcel, otázka na teba. To bude niečo science-based. Keby si mal vybrať toto alebo jednoručné gymleka, Asi toto. Chutí mi to. Ľúbi sa mi to. A myslím si, že obstarávacia cena tu bude celkom priateľná. no to by som netvrdil. Gro ľudí to bude cvičiť obojručne, si myslím, vo fitku. No, toto som chcel teraz otestovať, lebo ja som mal skôr taký dojem, že keby som si mal vybrať gymleko a toto, tak asi skôr gymleko. Aj z toho dôvodu, že som sa s tým vedel takto hrať. OK. Ale teraz, keď testujem jednoručnú verziu, tak akože vôbec, V pohode, hej? vôbec to není také márne. Jo. A celkovo sa na tom bicepse cítim tiež komfortne, Jo. až útulne. Marcel možno už takú možnosť nebude mať, tak čo pravíš na toto bezbariérové fitko? V úvodzovkách. No, bezbariérové zrovna nie je, ale na dedinu veľmi, veľmi slušné. Keby som tu lokálny, tak to tu pumpujem každý deň. Dobre, takže ja si myslím, že vďaka takejto recenzii a videjku normálne na tie tantiemy nejaký nárok by mohli byť. Tak, symbolicky a na tomto stroji by som ukončil návštevu tohto miestneho fitka Šaštín. A dá sa povedať, že tento element tejto celej veže, čo tu je, tak bol hlavný zámer trojhodinovej cesty z Bystrice, aby sme si vyskúšali jednak tieto príťahy, asistované dipy, zhyby, obyčajnú kladku, pack deck. Takže svoje zistenia mám. No a čo bude ďalej, tak to sa ešte uvidí. Necháme sa prekvapiť. Marčelo, balíme. Tak a nachádzame sa na druhej zastávke v podzemnom parkovisku vo Viedni. Čaká nás Gold's Gym. rakúsky viedenský Gold Gym. Amerika v Rakúsku. A teraz ideme vlastne urobiť radosť trošku Marčelovi. Ten Šaštín to bolo viacej o mne.